Jej plameň horí. Máme jediného nepriateľa a tým je Snow. A vzbúra. Poprvýkrát sa spojilo všetkých 13 krajov. Je nevyhnutná. Budúcnosť začína zajtra za Úsvitu, keď spoločne vojdeme do Kapitolu. No k draho vykúpenej slobode. Snow musí zaplatiť za svoje skutky. Je potrebné urobiť... Keď to všetko ukončíš, všetky tie smrti budú niečo znamenať. Ešte jeden krok. Z akéhokoľvek ich postupu urobíme oslavu utrpenia. Dámy a páni, vítajte na 76. hrách o život. Veľkolepé finále v kinopremiére... Hry o život Drozdajka 2 v sobotu o 20:35 na Jojke.